V lekciách sa budeme zaoberať trojštvrťovým taktom. Doteraz ste väčšinou hrávali dvojštvrťovým alebo štvorštvrťovým taktom, pre ktorý je typické, že má v sebe dve pravidelné striedania dôb. Že má v sebe dve ťažké doby a dve ľahké doby. Vždycky prvá doba a tretia doba je ťažká s akcentom a druhá a štvrtá doba je ľahká bez akcentu. Čiže keď ste hrali jednoduchý doprovod, strieľali ste palec a dvojzvuk. A to bola prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. To je typické pre dvojštvrťový alebo štvorštvrťový takt, ako chcete. U trojštvrťového taktu je to trošku inak. Nie je tam párny počet dôb, ale je tam nepárny počet dôb, teda 3. Konkrétne v jednom takte sa nachádzajú 3 štvrťové noty. Prvá nota, prvá doba v tom takte je vždy s akcentom. Ostatné dve doby sa hrajú bez akcentu. Ak by ste to chceli aplikovať do benža, tak prvá doba sa hraje palcom a druhé dve sa hrajú ako dvojzvuk na strunách H a D. Čiže toto je trojštvrťový takt. A to tak, že z neho odstránite jednoducho dve doby. Ak si zoberete napríklad striedavý rol, tak odstránením dvoch, napríklad posledných dob, vytvoríte trojštvrťový rol. Podobne, ak si zoberete predný rol, tak tiež odstránením dvoch nôt z neho môžete urobiť ten istý predný rol pre trojštvrťový takt. Pre dvojštvrťový takt. A teraz odstránime dve posledné noty a dostaneme pre trojštvrťový takt. A zároveň prostredníkom končíme. To znamená, že ak by sme tento rol chceli hrať dokola niekoľkokrát za sebou, museli by sme hrať za sebou dvakrát prostredníkom, čo nie je moc praktické. Takže ten rol si upravíme tak, že posledný tón nebudeme hrať prostredníkom, ale ukazovákom na strune H. Typické rytmické obraty pre trojštvrťový takt.
Najjednoduchšia forma vlastne vychádza z obyčajného doprovodu, kde druhý dvojzvuk rozdelíte na dva. Basová nota ostáva. A teraz nasleduje druhá, ktorú rozdelíte. Čiže ešte raz. Tretí obrat začína dvakrát palcom, zatím nasleduje dvakrát dvojzvuk, znovu palec a znovu dvojzvuk. A to sa v takte opakuje dvakrát. Čiže znovu začnete normálny doprovod. Dajte trojštvrťový takt. Čiže raz, dva, tri je trojštvrťový takt. Keď si teraz každú z týchto nôt, z týchto dob rozdelíte na nepárny počet, čiže nie na dve, ale na tri doby, dostanete fakticky trióly. Takže štandardný predný rol, palec, ukazovák, prostredník na tri doby, raz, dva, tri, rozdelíte každú dobu na tri rovnaké doby, na ktoré zahráte vlastne znovu tento predný rol. Každú dobu, to raz, dva, tri, budete ale počítať vždy iba na palec. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. To hranie tých triol je vlastne v obidvoch prípadoch úplne rovnaká vec. Problém môže vzniknúť pri počte taktov. Pretože vy vlastne v trojštvrťovom takte hrajete 16-tinové noty a hrajete 3 noty. 3x3 noty. To znamená, keď hrajete palec, dvojzvuk, začínate palec, dvojzvuk, palec, je prvá triola. Druhá triola je dvojzvuk, palec, dvojzvuk. A tretia triola je znovu palec, dvojzvuk, palec. Keďže sa jedná o 16-tinové noty, a keby ste chceli z tohto prejsť do akéhokoľvek rolu, alebo napríklad dvojzvuku, ktorý začína palcom, mali by ste problém. Preto riešením je tu na buď nehrať jeden takt, ale zahrať dva takty, na ktorých sa vlastne vrátite naspäť a končíte dvojzvukom, čiže nie je problém začínať znovu palcom, alebo si ten triolový rol upraviť. Thank you.
polovičný takt, čiže dvojštvrťový takt. Na to, aby sme si to dokázali presnejšie popísať, budeme musieť začať rozlišovať medzi dvojštvrťovým a štvrťovým taktom. Doteraz to nebolo nutné. Vždy, aj keď ste tam mali dvojštvrťové noty v dvojštvrťovom alebo štyrištvrťové noty v štvrťovom, ste počítali jeden takt na 4 doby. U štvrťového to bolo normálne, každá štvrťová nota vlastne bola jednou dobou. A u dvojštvrťového ste vlastne znížili hodnotu not, čiže namiesto štvrťových not ste mali 4 osminové noty alebo 8 šestnástinových not, tak aby ste do jedného taktu dostali vlastne 8 tónov jedného rolu. Teraz to budeme musieť pre zmenu trošku začať rozlišovať a dvojštvrťový takt, tak ako je, tak ako má iba dve štvrťové noty, budeme počítať na 2 doby. A štvrťový takt má 4 štvrťové noty, budeme počítať na 4 doby. Zoberme si teda štvrťový takt, ktorý počítame na 4 doby. Každú štvrťovú dobu na 1 dobu. Zoberieme z neho polovicu a dostaneme vlastne dvojštvrťový takt, ktorý vložíme medzi dva štvrťové takty. Takže pri štvrťovom takte počítate 4 doby. To znamená 1, 2, 3, 4. Ak hráte roll, 1, 2, 3, 4.